Pred 2 dňami mi odišiel úplne mobil, USBčko nenabíja, tak som musel ísť včera do predajne, mám ho ešte v záruke, tak mi ho poslali do servisu a dali mi na výmenu namiesto 15 Pročko 13. Takže uvidíme, jak to bude teraz nahrávať. Zvuk robím úplne inou formou, tak dúfam, že to bude všetko OK. Chcel by som vám len povedať, zalohujte si všetky veci, lebo mne pozmizli všelijaké WhatsApp komunikácie, ja tam nemám skoro nič. Medzi kontaktmi mal som 400 kontaktov, mám asi 20, takže všetko si zalohujte. A musíme nájsť cestu ako ďalej, lebo keď sa chce, tak je všetko možné. Takže aj náhradné riešenia.